Čaute. Dnes sme trošku netradične, nie je to, že úplne netradičné, pretože niečo podobné sme už v minulosti točili a skúšali. Dnes sme si išli pojazdiť na Kubínku do bike parku. No, tak sme zvládli začiatok na lanovku, tak to máme bajčík zavesený a ideme hore, tam je Ľubko a uvidíme, čo sa stane. Nie sme nejakí zdatní endurocyklisti alebo nie sme jazdci, ktorí jazdia do bike parkov, sme úplne obyčajní takí hobbycyklisti, však nás poznáte z videí. Ideme teda tú modrú trať, začneme si, čiže v podstate to sú tieto dve, potom vám povieme, že čo nám to dalo, či to bolo pre nás nejako výživné, čo si myslím, že bude, či to nebolo, hlavne či to nebolo nejako náročné. A potom sa budeme musieť spustiť týmto endurkom. Do DHčka asi ani nejdeme dnes. Takže zatiaľ toľko. Za mňa môžem povedať, že tá vrchná modrá lajna je taká príjemnejšia, ale naozaj človek musí si to tak trošku oťukať, tie skoky, lebo ja som tiež prvýkrát dopadal vlastne hore na ten skok. Druhýkrát som sa to už potom snažil skákať celé, už keď bolo také popršané. A v tej prvej časti je potom ešte tá enduro trať, kde sa to dá celkom slušne pustiť, len zase treba si dávať pozor, netreba sa nejako preceniť. História bike parku alebo Kubínskej hole, nie priamo bike parku, ale z jazdových tratí začala už niekedy možno, že pred nejakými 15 rokmi, keď vznikla prvá trať, a to je downhillová, tá najťažšia. Na nej sa tu pravidelne konali buď majstrovstvá Slovenska downhille, alebo slovenský pohár downhille. Komu je to určené, lebo videli sme tu aj nejaké decká, takže ako to máte rozdelené? No s tým súvisí tá história, že my sme vlastne začali pred 15 rokmi, ale prišli sme na to, že tá downhillová trať je naozaj pre profesionálnych jazdcov, kde títo obyčajní ľudia nemajú šancu. A história bike parku začala písať v roku 2018, kedy sme už dostávali, alebo sme postavili prvú trať Supermix, ktorá už je, ako ste videli, pre tých začiatočníkov alebo stredne pokročilých jazdcov. A minulý rok, čiže v roku 2022, sme postavili dve náročné tráte v hornej časti, a to je E-line a Enduro. Je to pomerne dlhé celé, není to na 5 minút, ako sa to môže niekomu zdať, že sa vyvezie za 5 minút je dolu, lebo je to v podstate iba cesta dolu, tak zídem. Nie je to tak. Keď ide človek prvýkrát, tak naozaj by si to mal nejako prezrieť, takže išli sme to, poviem, pomerne dlho na môj vkus. Keď ide človek na nejaký výlet na horskom bicykli alebo na e-bajku, tak tam tú rýchlosť plne vie prispôsobiť tým svojim možnostiam. Do bike parku človek nejde na výlet, ide si tam pojazdiť, ide tam za nejakým adrenalinom a veľa tých pasáží sa nedá jazdiť pomaly. Je lepšie, keď to človek prejde rýchlejšie, tie doskoky sú oveľa hladšie, tie zákruty sú také plynulejšie. V tých zákrutách si treba dávať pozor, aby sa tam tie zákruty nevybrzďovali. Treba, ak si človek neverí, zabrzdiť pred zákrutou.
Čo by ste doporučovali tým návštevníkom, lebo ja to beriem tak, prišli sme sem po dlhšej dobe, keď sme nejazdili v bike parku, treba sa najprv nejako oťukať alebo zoznámiť s tou traťou, lebo tie prvé skoky, vlastne keď sa človek vyvezie až hore, sú také, že človek nevie, čo má očakávať, kde môže doskočiť, už potom jasne ten spodok je taký, by som povedal, pomalší. Čo by ste vy doporučovali teda tým, čo sem prídu prvýkrát? Tak určite tí, čo prídu prvý raz, by som doporučil jazdiť len túto dolnú časť, ktorá je jednoduchšia, čiže vlastne Supermix, ktorý je vhodný pre nejakých začiatočníkov jazdcov, menšie deti, ako ste videli, no, alebo rodiny s deťmi. Samozrejme, treba si dávať tiež pozor, nie je to úplne najjednoduchšia tráť. Keď chcem prísť, poviem, že s rodinou a chcem aj rodinu nejako zabaviť, kým si ja zajazdím. Čo tu máte ešte teda na výber pre, poviem, rodinky alebo pre ľudí, ktorí nejazdia? Určite. Potom to stredisko, hlavne tu máme ešte potom pre rodiny s deťmi. V strednej časti strediska sa nachádza detské ihrisko Srdiečkovo, ktoré je vhodné vlastne počas vášho jazdenia. Manželka s deťmi sa tam môže ísť zabaviť, deti sa tam môžu vyhrať. Je tam reštaurácia k dispozícii v blízkosti, kde si môžu občerstviť sa, kúpiť si nejaké nanúky, hranolky alebo nejaké jedlá. Detské ihrisko Srdiečkovo, v podstate deti sa tam pohrajú celý deň, je tam možnosť aj čonkovania. A ak by ste nechceli dochádzať, tak v blízkosti strediska, alebo hneď vedľa strediska sa nachádza Hotel Green. Potom ďalej v stredisku pre milovníkov adrenalínu sa nachádza Zipline, najdlhší v strednej Európe, ktorý začína taktiež v strednej časti strediska rovno pri Srdiečkove, čiže rodiny s deťmi, ak sa nebudú chcieť spustiť dole lanovkou, môžu sa zviesť Ziplineom smerom dole. Takisto v stredisku nachádza požičovňa trojkolík a kolobežiek, čiže ľudia sa môžu vyviesť buď do polovice, ale úplne hore a potom sa spustiť na trojkolke alebo kolobežke. Prvýkrát, keď sme to išli, bolo to suché. Potom nás trošku to počasie prekvapilo. Začalo nám pršať, tak sme sa aj nejaký čas držali hore na tej vrcholovej, v tom vrcholovom bufetiku. A keď sme to išli druhýkrát, tak to bolo celé mokré. Budeš mýkať. No, tak toto dopadne. Rýchlostne. Vode, no. Kolienko. Treba s tým samozrejme počítať, že človek padne, preto netreba podceňovať chrániče. Určite už na budúce nenechám tie kolonačky v aute, ako som nechal, a určite si kúpim už aj boxery s nejakými výsielkami do bike parku. Není to nejaká veľká investícia, keď si to človek porovná iba s full faceovou helmou, ktorá sa dá samozrejme požičať, ale tieto chrániče, aspoň základné, nemusí mať človek nejakú strednú triedu. Ja si myslím, že ak je človek začiatočník a nejazdí rýchlo, stačí nejaký základ, aby nedopadol potom celý dochrastavený a krvavý. Sme radi, že sa nám to ešte tento rok podarilo prísť do Kubínskej a ďakujeme všetkým, čo nám tam umožnili si pojazdiť, a bol to jeden veľmi príjemný zážitok, ktorý vám doporučujem a chcem ho s vami zdieľať. A to je všetko. Čaute.